Dobrý deň, rád by som vám týmto predstavil našu aplikáciu BuildNet a ako sa používa. Prejdeme si, ako sa zapisuje dochádzka, ako sa píše denník, ako sa vystavujú faktúry a podobné základné funkcie. Čiže v prípade, že ste si teda aplikáciu už stiahli a založili si firmu, tak si teraz ukážeme, že ako pokračovať ďalej. Začneme teda tak, že si pridáme stavbu, na ktorú sa budú naši pracovníci zapisovať. Pridáme ju vlastne kliknutím v sekcii stavby, vľavo hore je plusko, na to klikneme, zadáme názov stavby, je lokalitu, ktorá je dôležitá pre automatické importovanie počasia, no a môžeme vymedziť aj prístup, že komu ju obmedzujeme a podobne, no a takýmto spôsobom ju jednoducho pridáme. Teraz už je aktívna a môžu sa do nej pracovníci zapisovať a môžeme do nej robiť všetky ostatné funkcie, ktoré vlastne aplikácia ponúka. Ľudí si pozveme, alebo teda pracovníkov si pozveme rovnakým spôsobom, ako sme si vytvárali stavby. To znamená v sekcii ľudia, klikneme na plusko a odošleme vlastne odkaz hocikomu, koho chceme pozvať. A takýto odkaz, keď niekto obdrží a stiahne si aplikáciu, jednoducho na ňo klikne, presmeruje ho to na prihlasovaciu obrazovku vašej firmy a tam si len zadá meno, svoje telefónne číslo, zadá kód z SMS-ky a pomocou telefónneho čísla sa bude aj prihlasovať. Čiže pozvanie ľudí prebieha veľmi opäť jednoducho. Čo sa týka jeho dochádzky, pracovníka, tak pre každý deň má pripravený taký formulár, ktorý mu stačí vypísať a je tam teda, že na ktorú stavbu sa hlási, ako dlho tam bol a čo zhruba robil. Tá poznámka je potom dôležitá pre automatické písanie stavebného denníka. Vie si tu tiež vypísať napríklad dovolenky, PNky alebo akýkoľvek iný pracovný čas, čo sa týka pracovného zákonníka. Čiže takto veľmi jednoducho z toho opäť vypíše. Čo sa týka našej dochádzky administrátorov, tak vidíme v tomto zozname výpis, alebo teda zoznam všetkých pracovníkov, kedy si ich môžeme aj potvrdzovať a keď sú všetky záznamy v tom danom dni potvrdené, tak sa nám ten kalendár vyfarbí na zeleno, tým pádom vieme, že tam už nemáme žiadnu ďalšiu akciu a všetko je podľa našich predstav. Konkrétne dni aj stavby vieme vlastne zamykať a keď ten deň alebo stavbu uzamkneme, tak už sa do nej nikto nezapíše. Tým pádom toto robíme, keď už naozaj sme si istí, že ten čas je tam adekvátny. Potom, čo sa týka výpisu, tak môžeme ho vytvoriť takýmto spôsobom. Klikneme v tej dochádzke na vlastne vytvoriť výpis, vytvoríme, teda zadáme, že odkedy dokedy, špecifikujeme pracovníkov a stavby, je to veľmi všetko intuitívne. No a vytvorí nám to takéto PDF-ko, ktoré tu nám môžeme odtiaľto hneď ho aj vytlačiť, alebo podpísať, alebo s ním ďalej narábať. Stavebný denník si otvoríme z menu konkrétnej stavby a vidíme tu na príklade, že oranžové dni sú dni, kedy ešte nemáme vypísané odvedené práce a zelené sú také, v ktorých už odvedené práce napísané sú. Ja som teda s týmto denníkom nič predtým to nerobil, no vidíme, že tu je napísaný ten výkop základov. To je preto, že ten pracovník, ktorý sa na začiatku zapisoval, tak vlastne do tej poznámky napísal výkop základov, no a automaticky sa to naimportovalo do toho denníka, čo veľmi potom uľahčuje spätné dopisovanie údajov. Čiže naozaj sa môže stať to, že je nejaká stavba, vy kľudne aj zabudnete na to písať ten stavebný denník, no potom sa spätne pozriete a zistíte, že všetky tie dáta tam vlastne sú, počet pracovníkov, počasie tam je, ak nejaká fotodokumentácia sa pridávala, tak to tam bude a plus ešte tie poznámky, čiže ten denník už v podstate skoro je vypísaný aj sám. Ten export prebieha rovnako ako pri výpisoch. Tu vidíme krycí list toho stavebného denníka, ďalej vidíme zodpovedné osoby, základné informácie o tej danej stavbe, no a tu už vidíme konkrétne záznamy denné, ako idú za sebou aj s fotodokumentáciou a ostatnými informáciami. Systém vie vystavovať aj faktúry, otvoríme si vlastne daného pracovníka a v jeho menu tam je odkaz, že faktúry, no a napíšeme jedine číslo faktúry, zasa obdobie úplne takisto ako čokoľvek iné, jednoducho zadáme obdobie, no a hneď nám vypíše, koľko hodín odpracoval za to obdobie, nastavíme mu mzdu, podľa toho vypočíta fakturovanú sumu, alebo samozrejme vieme fakturovanú sumu napísať na hrubo, vymyslím si 1000 eur, takže nemusí to byť prepojené s tou hodinovkou. A vystavíme ju rovnako ako aj dochádzku. Všetky faktúry, aj tie výpisy, aj tie dokonca denníky, všetky tie PDF-ka, ktoré vlastne aplikácia vytvára, sa automaticky ukladajú, takže v tomto nie je problém. No a každý tu má potom svoje úložisko, ako som spomenul, a do ňoho sa to všetko ukladá. Čiže to bude z mojej strany všetko. Ďakujem pekne za pozornosť a dúfam, že vám aplikácia pomôže. Dovidenia.